Kto z vás fotí ešte takýmto kompaktným fotoaparátom? Ja takých ľudí už nepoznám, ale poznám ľudí, čo fotia smartfónmi a dokonca aj tabletmi. Smartfóny a tablety nahrádzajú množstvo zariadení. Asi najvýraznejšie to vidieť práve pri kamerách a fotoaparátoch. Dnes stačí vyťahnuť smartfón, odfotografovať a máte ihneď zachytený okamih, ktorý ste chceli. Pritom môžete túto fotografiu ihneď zdieľať na sociálnej sieti, môžete ju poslať vášmu známemu alebo ju jednoducho kedykoľvek pri stretnutí komukoľvek ukázať. Ako si však vybrať fotoaparát taký, aby ste mali tie fotografie čo najlepšie, to vám poradíme práve teraz. Keď si vyberáte nový smartfón, určite prvé, čo si všimnete, je rozlíšenie v megapixeloch. Áno, vysoké rozlíšenie v megapixeloch robí kvalitnejšie fotografie, najmä keď si pozeráte ich detaily, ale len megapixle kvalitné fotografie nerobia. Typickým príkladom je Apple iPhone 6. Ten má totiž rozlíšenie fotoaparátu iba v odzovkách 8 megapixelov, no trúfame si tvrdiť, že ich kvalita je porovnateľná s tými, ktoré sa píšia rozlíšením 16 či dokonca 20 megapixelov. Dokonca môže byť aj lepšia. Za všetkým je totiž veľkosť snímača, optika či aj samotný softvér fotoaparátu. Odporúčame vám preto všímať si okrem rozlíšenia fotoaparátu aj veľkosť snímača, pokiaľ ju výrobca uvádza. Platí totiž, že čím väčší snímač fotoaparátu výrobca v smartfóne použil, tým dokáže zachytiť viac svetla a fotografie sú kvalitnejšie. Fyziku totiž neoklameme. Väčší počet pixlov na rovnako veľkom snímači znamená, že na snímač dopadne menej svetla a tým máme väčší šum. Jednoducho, väčší počet pixlov môže v niektorých prípadoch znamenať aj menej kvalitné fotografie. Veľkosť snímača sa uvádza v podiele dvoch čísel v palcoch. Najčastejšie to býva okolo 1/3 palce, u tých lepších je to zväčša 1/2,3 palca, čo je hodnota rovná veľkej väčšine kompaktných fotoaparátov. Čím je číslo za jednotkou a lomítkom nižšie, tým je snímač väčší a kvalitnejší. Aktuálne má najväčší snímač medzi smartfónmi Nokia Lumia 808 PureView a to 1/1,2 palca. Ak má fotoaparát v smartfóne dostatočne veľký snímač a zároveň väčší počet megapixlov, ešte všetko môže pokaziť optika. Najlepšie je, ak sa skladá optika z viacerých optických členov, ako je to napríklad v prípade smartfónov Sony Xperia séria Z. Obyčajné sklá môžu celkový výsledok fotografií výrazne znížiť. Bežne je však detailné informácie o optike fotoaparátu ťažké získať, preto sledujte recenzie, napríklad aj na našom portáli Techbox. Dôležitá je aj tzv. Svetelnosť, teda priepustnosť svetla cez objektív. Situácia je obdobná ako pri snímačoch, menšie číslo znamená viac svetla a kvalitné fotografie. Napríklad objektív s clonovým číslom 1,4 je lepšia hodnota ako 2,0. Výrobcovia však podobne ako pri veľkosti snímačov tento údaj uvádzajú iba v prípade nadštandardných výborných hodnôt, napríklad 2,8 a menej. To, čo pri parametroch fotoaparátov určite nájdete, je informácia o stabilizácii. Už elektronická urobí veľký kus práce, optická je o level ďalej. Jednoducho vďaka optickej stabilizácie dosiahnete krásne, ostré fotografie a najmä vám pomáha pri točení videí. Fotografovanie rovnako ako celé smartfóny nie je len o hardvéri. Preto odporúčame všímať si aj softvér, pretože ak sa chcete s fotografovaním vyhrať, výborné sú manuálne nastavenia. Sami si tak pri fotografovaní môžete nastaviť citlivosť ISO, vyváženie bielej podľa typu okolitého svetla, alebo dokonca nastaviť expozíciu. Je to pritom jednoduché priamo cez displej vášho zariadenia. V recenziách sa dozviete aj to, aké rozhranie má fotoaparát. Intuitívnosť a možnosť rýchlej zmeny režimu fotoaparátu sú vítané. Na vzostupe sú aj rôzne režimy, ktoré obsahujú prednastavené parametre snímania, optimalizované na určitú scénu. V praxi oceníte najmä HDR režim hodný na fotenie v protisvetle. Populárnym efektom či režimom je rozostrenie pozadia, ktoré sa smartfóny naučili od zrkadloviek. Už samozrejmosťou je režim makro, ale aj rôzne režimy ako panoráma či také, ktoré dokážu vytvoriť dokonalé fotografie pohybujúcich sa objektov alebo aj nočné fotografie. Pri videách vás poteší možnosť nastaviť si frekvenciu snímania. Ak máte možnosť vytvoriť si videá zo 60 fps, budete nadšení z kvality obrazu. Dbajte na to, aby smartfón nahrával aspoň Full HD videá, Ultra HD sú zatiaľ zbytočne náročné na dáta a navyše si ich pozrie len minimálne percento používateľov.
Veríme, že sme vám opäť poradili, ako si vybrať správny fotoaparát vo vašom smartfóne. S tabletmi je situácia podobná, akorát je tam rozdiel ten, že v tabletoch taký kvalitný fotoaparát nepotrebujete, lebo s tabletmi sa nefotí, možno len v Japonsku. Ale ako ste si určite všimli, vylepšujú sa aj predné fotoaparáty. Je to najmä kvôli videohovorom a selfie maniakom. Ak chcete aj vy mať kvalitný predný fotoaparát, dbajte na to, aby mal čo najviac funkcií z toho zadného. Ako ste sa práve dozvedeli, pri výbere fotoaparátu v smartfónoch a tabletoch sa nepozerajte len na rozlíšenie. Dbajte aj na veľkosť čipu, svetelnosť, najlepšie, aby ste získali optickú stabilizáciu a možnosť manuálnych nastavení. Už o týždeň sa vidíme v ďalšej časti nášho seriálu, kde sa porozprávame o dátach, smartfónoch a tabletoch a zatiaľ si užívajte vaše zariadenia v najväčšej dátovej sieti Orangeu.